Asociácia pre kultúru, vzdelávanie a komunikáciu, Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity a Rozhlas a televízia Slovenska vyhlasujú 10. ročník Roma Spirit. Poznáte vo svojom okolí ľudí, firmy, aktivity a činy, ktoré zlepšujú postavenie Rómov a zaslúžia si ocenenie? Nominujte ich na ocenenie Roma Spirit 2018. Nominácie posielajte do 30. septembra. www.romaspirit.sk. Realizované vďaka partnerom projektu.